Veľakrát som si dával otázku, prečo pán Ježiš si vybral taký obraz tých zvieratok, že on je pastierom oviec. Však ľudia nie sú ako ovce, ktoré keď si vypijú, sú ako prasiatka. Vtedy sa zachovajú ako svine. Pán Ježiš nás porovnal k ovečke. Keď človek, keď zajde až do toho momentu, takej krajnosti, až takému bodu, ako priepas, teraz vidí, že okolo neho sú svine. Nie preto, že by len svine boli. Pretože už nevie si, už nevidí hodnotu v ľuďoch. Stratil svoju vlastnú vartosť. To stráca aj cenu tých, ktorí sú okolo neho. Tento mladý človek, ktorý sa ocitol pri Bálove, tam v tej krajnosti si povedal, toto je už odtiaľ, to už len smrť. Čo ja tu robím? Nemá doviedol ten môj bunt, tá moja zbúra. Ako som sa nechal oklamať? Tak ma oklamali moje túžby. Ako ma oklamali tie moje predstavy. Prečo som vlastne odišiel? Prečo som odišiel domu? Viete, koľko ľudí, ktorí sa rozvedie, ktorí opustia svoje rodiny, myslia si, že iná žena alebo iný muž ho urobí šťastný. Raz zistia, že ani ten druhý, ani tretí, ani piatý muž. Viete prečo? Lebo si myslel, že jeho učiní šťastný iný človek. Ale teba vie učiniť šťastným tvoje vlastné rozhodnutie. Pozrite sa, on odišiel z tohoto domu, by nemusel upratovať, by nemusel poslúchať, by nemusel nič robiť. A keď sa mu to otočilo v hlave, keď naraz si uvedomil, že nie tí druhí ho urobili nešťastný, že vlastné myšlienky ho urobili nešťastný. Natoľko zmenil svoju mysl, povedal, ja sa vrátim, ja budem otrokom všetkým. Ja prídem späť ako sluha. Ja budem všetkým slúžiť. No vtedy nemusel nič robiť. Ale natoľko tá zmena mysle prišla, že on chcel byť sluhom všetkých, len aby mohol sa vrátiť. A toto mohlo byť od počiatku. Viete, keby bol slúžil svojmu okoliu, ale ako syn, ako ten láskavý syn, ktorý by sa postavil k otcovi, že tu som, viem, že som tvojim milovaným synom, tým by som ti urobil radosť. Ty ho nebol zotročoval. On by mu povedal, syn môj, budeš mi pomáhať, budeš stáť pri mne, budeš mi radosťou, viac nechcem od teba, aby som sa s teba radol, sa za teba nemusel hambiť. On došiel k tomu bodu, on sa vráti, bude otrok, bude slúžiť, aby mohol byť dome svojho. Pozrite sa, čo sa stalo. On sa vrátil na to isté miesto, odkiaľ odišiel. Stretol sa s tými istými ľuďmi, ktorých opustil. Žiadna zmena. Brat, otec, istý sluhovo, isté okolie. Celé otočenie to samo. A on vrútil. Ale s tou myšlenkou, ale s tou myšlou, že bude uslúžil. Vidíte, kde je problém? Nebol problém. To, že nežil dobrej rodine, že nemal dobrého otca, to, že nemal dobrého brata, že nemal dobré okolie, nie bol problém. Nie. Lebo on sa vrátil do toho istého. Ne. Ale problém bol v jeho hlave, že on týchto ľudí nemiloval. Aké je to nádherné. Ja môžem milovať svoju ženu. Ja môžem milovať svojich 6 detí. Aké je to nádherné, keď môžem milovať svoje nevesty a svojich zaťov. Že im slúži. Nie ako otrok, ale ako láskavý otec. Môžem sa tešiť, že ich mám. Tam, kde ťa Boh postavil, tam ťa chce užiť. Tam ťa chce učiniť tým, ktorý budeš užitočný. Ktorý budeš užitečný?